vítala Zuzku Nenky. Zuzku Nenky? Zuzku Nenka, áno. Ktorá by nám rada povedala pár slov do sietu. Ďakujem. Tak si môžem, nech sa páči, skáňu. To vidíte bez prestávací žiaľ. My sa tam počujeme. Takže moje meno je Zuzana Nemčáková a ja som členkou rady o domáce vzdelávanie. A minulý rok možno sa aj niektorí z vás zapojili do takého dotazníka internetového ohľadom domáceho vzdelávania. A tých výsledkov z neho zaznievalo práve aj to, že ľudia by tak mali túžbu, že sieťovať sa, poznať sa v tom okolí, kde žijú, kde vzdelávajú. Takisto aj my, keď máme také celoslovenské stretnutia, napríklad na objektu skúl na začiatku školského roka, tak o tomto sa často hovorí, že ako byť v kontakte s tými ľuďmi, ktorí sú tam blízko, tak sme tak pokusne dali, že na túto konferenciu, že by sme mohli skúsiť urobiť také regionálne skupinky. Možno sa tu niektorí poznáte s tými všetkými ľuďmi z regionu, a možno nie. A takže takýmto nejakým spôsobom tých miestne regionálne blízkych ľudí spoznať. Takže bolo by to také viac menej voľné, keď sa dáte dokopy, ja to budem tak nejako moderovať, aby ste sa spojili, ale potom v tých skupinkách je to už viac menej na vás. Určite tam nájde niekto, kto sa chopí slovám. A mohli by ste tak nejako zoznámiť, možno povedať si, či už učíte deti doma, alebo plánujete učiť niečo tak o vás, o rodine. A možno aj o takej tej túžbe, že či chcete sa nejako stretávať, naviazať ten kontakt, prípadne aký, možno vymeniť mailové adresy, kto má záujem, alebo telefónne čísla, možno sa dohodnúť za nejakej spoločnej akcii. Veľmi pekne funguje napríklad aj také, že ako začať. Čiže vy, čo ste takí si už skúsení domáci školáci, tak viem, že v Bratislave pravidelne býva také stretnutie, ako začať domácou školou, ale boli také pokusy v regiónoch. Neviem, či býva niečo pravidelne, ale možno takéto niečo, že skúsiť zorganizovať pre ľudí, ktorí sú práve tam, kde vy žijete. Takže mám takýto krátky úvod. No a keď som si pozerala prihlášky, prišli aj neprihlásení ľudia, takže neviem, ako sa to vyvinulo ďalej a či prišli všetci prihlásení, ale mám tak, že z Banskobystrického kraja boli prihlásení traja ľudia. Neviem, kto je Banskobystrický kraj? Dobre, takže byť taká, môžete to potom ešte spojiť nieký možno. Nitriansky kraj 7 ľudí, Nitra. Poprad tu je jeden človek, Košice boli myslím jeden človek, východ, máme tu východ nejaký. Trenčín, 4 ľudia. Trnava, 12 ľudí. Potom bola Žilina, 5 ľudí. A to je tá skupina z Bratislavy. Tam sme rozmýšľali, že možno to robí nejako tu, že Bratislava okolie, že takéto Záhorie, to je to tak zo Záhoria. Dobre, potom smerom na východ. Senec, tak smerom k Sencu, áno. Prípadne tie južné časti. Tak to sa môžete nejako tam aj tak postaje. A potom hľadu Bratislava, to je asi také najviac zastúpené. Neviem, že či budeme dať Bratislavu dokopy celú, alebo... Bratislava. No nie, nás tu teraz tak veľa. Dobre, tak môžeme to urobiť takým nejakým spôsobom, že Banská Bystrica a východ si môžu robiť jednu skupinku, môžeme začať odtiaľ. Takže môžete sa potom tým dohovorím popresúvať. Banská Bystrica a východ, Trenčín a Žilina, tam niekto Horného rohu, potom tu máme Trnava, a možno, ak chcete tí, čo ste bližšie k Trnave ako v Bratislave, tak k ním sa pridať, to môžete niekde tuto, v strede tejto časti. Potom, čo tu ešte máme?
Protozáhorie môže byť niekde tuto na tejto strane a ešte zostala Bratislava však. Ešte Nitra. A z Nitry si tu kochať, myslím, že by to mám písané. Dobre, tak môžete tuto Nitra a tam hore Bratislava. Takže vás poprosím, teraz sa skúste popresúvať. Teraz už to skrám, či som zapotáva, že Vánka Bystrica a Východ, hore Žilina a Trenčín, tuto je Trnava, Záhorie, Nitra, tu je Bratislava Východ, Nitra a hore Bratislava. Takže máme tady zhruba 15 minút do obeda. Yeah.